No čaute. Ahoj. A ďakujem vám za niekoľko odberateľov, takže pokračujme do 10 a potom postupne do 100 a tak. Napíšte nám, jak sa robí stream a ten, kto mi to napíše prvý, kto to bude vedieť, my si to ešte dovtedy vyskúšame. Tak môžete s nami hrávať, hoci koľkokrát, keď nám aj napíšete na Roblox. To sa dá písať na Roblox. A ešte... Ja vám poviem jednu novinu k tomu. 800 Robuxov zadarmo pošlem. Kto bude prvý? A môže s nami hrávať, hoci koľkokrát. Napíšte svoje meno a pridáme si vás. Ale musíte napísať ten stream, keď chcete 800 Robuxov, ale pridáme si vás aj tak. Len nebudem môcť dávať, lebo máš 49 friendov. Ja môžem, ja mám 20 niekoľko, čo ja viem. O fanúšikovia aj z futbalu aj oné. Vieš. Či máš fanúšikov? Samozrejme. Dneska mám zápas, takže môžete ma pridať na zápas. Po Dlužanoch. Prípravný, neviem, či to je po Dlužanoch, ale asi po Dlužanoch. Tak môžete nás prísť pozrieť. No len mňa, lebo samozrejme Gregor hráva za Levice. A ja hrávam za Podlužany. A počúvajte, vám povedať jednu novinu. Dneska hrajte Steel Brainrot lebo je update v 11 PM. To prídu mi aj sesternice dneska, čo pre vás asi veľmi nezaujíma, ale natočíme aj s nimi videjkami. No, čo si na to aj Mateo? toto 99 Night in the Forest. To by sme mohli, ale oni to nevedia hrať, oni to nikdy nehrali. Jedna je 12-ročná a jedna je 10-ročná. Alebo 9? Asi 9. No ale staršie sú. Dobre. Takže, keď napíšete, ako sa robí stream, tak pridáme si vás a Gregor vám dá 800 Robuxov. Takže... No tak, asi čauko kakauko z ránka a natočíme aj po obede a možno ešte aj teraz nejaké. No. Čau. Čau.